Už o pár dní sa zaočkujú vakcínou na koronavírus prví ľudia aj na Slovensku. Aký máme vakcinačný plán a prečo sú naši seniori až v druhej vlne očkovania? Aké sú vlastne nové vakcíny a aké už majú výsledky? Koľko ľudí sa musí dať zaočkovať, aby sme sa covidu zbavili? A ako veľmi nebezpečné sú nové mutácie koronavírusu, ktoré sa objavili najmä vo Veľkej Británii. Fungujú na ne testy a bude fungovať aj vakcína? No a aké nás čakajú najbližšie týždne s koronavírusom? Zlepšia to aktuálne opatrenia? Lockdown? Aký nás čaká rok 2021? O tom všetkom sa budeme baviť dnes v relácii so špičkovými slovenskými vedcami, ktorých citujú prestížne globálne vedecké tituly a stoja aj za slovenskými PCR testami, ktoré mimochodom patria nielen medzi najlepšie, ale aj najekologickejšie na svete. Slovensko teda evidentne môže byť vzorom aj počas koronakrízy. Privítal by som teda do dnešnej debaty Pavla Čekana, biochemika, biotechnológa. Pán Čekan, príjemný dobrý deň. Príjemný dobrý deň a dobrú chuť. Ďakujeme veľmi pekne. No a spolu s nami bude dnes debatiť aj Boris Klempa, virológ z Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied. Pán Klempa, príjemný dobrý deň aj vám. Dobrý deň. Veľmi pekne, páni, vám ďakujem, že ste si ešte takto krátučko pred Vianocami našli čas na nás, na našich poslucháčov. Tak asi by som začal tou najväčšou aktualitou. Ľudia o tom dosť diskutujú. V posledných dňoch sa objavili teda správy o tom, a najmä zo Spojeného kráľovstva, o akejsi novej agresívnejšej mutácii koronavírusu SARS-CoV-2. Chcem sa teda opýtať, či by ste nám mohli vysvetliť, o čo ide a aký je rozdiel teda medzi tým, čo tu máme nejaký čas, a teda týmto, a najmä či hovoríme o nejakej nebezpečnejšej, infekčnejšej, ja neviem, akokoľvek situácii ako doteraz. Pán Čekan, pán Klempa, nech sa páči. Možno začnem ja. Nech sa páči. Boris Klempa. Takže ono, tá terminológia je trochu metúca, hovorí sa o novom mutante, ale v podstate je to ako keby celá nová, jedna vývinová línia toho vírusu. Predstavme si to ako keby na tom strome evolučnom vlastne sa zjavila nová vetva, ktorá má veľmi dlhý konár a vytrča z toho stromu a je teda taká nejaká iná ako všetky ostatné a hrozí, že táto vetva tak nejak prekrie celý ten pôvodný strom. Je to teda vírus, ktorom je tých mutácií sa nahromadilo veľa, tým vlastne zaujala, že má nepomerne veľa mutácií a zároveň sú to všetko také mutácie, ktoré by mohli mať zásadný vplyv na biologické vlastnosti a sú zamerané hlavne vyskytujú sa práve v tom géne, najviac z nich sa vyskytuje práve v tom géne, ktorý kóduje tú povrchovú bielkovinu, ktorá tvorí tie výčnelky, čiže v tom tzv. Spike proteíne. Okay. A z toho vznikli aj tie obavy, že teda tento vírus je zásadne iný. Rozprávame sa stále teda o SARS-CoV-2, alebo to už označujete nejak inak? Nie, určite je to stále SARS-CoV-2, je to iba jeden nový subtyp, povedzme. Rozumiem. No, pán Čekan, ako na to reagujú testy? Je tam nejaký rozdiel oproti tomu predchádzajúcemu stavu? A prípadne to je opäť otázka potom aj na oboch. Ako na to bude reagovať vakcína? Tak tento konkrétny kmeň, samozrejme, že sú informácie, ale to sú čisto len epidemiologické informácie, že človek, ktorý má tento koronavírus, alebo tento kmeň koronavírusu môže infikovať o 70% viac ľudí. Ale zatiaľ sú to... A čo to znamená, že vám do toho skáčem, čo to znamená, že iba epidemiologické informácie? To znamená, ako by len spozorovania toho, ako sa to šíri bez nejakého zásadného, ja neviem, ako to povedať, výskumu? Presne tak. Alebo nevieme naozaj, či o 70% viac tých infikovaných bude v danom regióne, alebo či má to naozaj nejaký vplyv aj na oveľa ťažší priebeh infekcie. To naozaj ešte zatiaľ nevieme. Teraz k týmto testom. Jasné. Tým, že, ako spovedal Boris, že táto mutácie, teda tie signifikantné mutácie sa nachádzajú v S proteíne, respektíve v géne, ktorý je pre S proteín, a naše testy, alebo väčšinou PCR testy, sú cielené na iné gény, tak v našom prípade ide o RDRP a E-gén, tak táto mutácia nejakým spôsobom neovplyvňuje PCR test. To znamená, ak má
človek, tento kmeň, tak vie PCR test odhaliť, či naozaj človek má SARS-CoV-2 alebo nemá. Rozumiem. Samozrejme, zatiaľ PCR testy, ktoré by presne identifikovali tento konkrétny kmeň, nemáme a dá sa to identifikovať iba inou metodou, ktorá sa volá sekvenačná metóda. Čo sa týka vakcín, tak zatiaľ sú informácie také od farmafiriem, že tieto mutácie, respektive tento nový kmeň, stále vakcíny budú efektívne aj na tento kmeň, čiže tieto mutácie nejakým spôsobom by nemali by ovplyvniť efektivitu vakcín. Čo sa týka iných antigenových testov, tak napríklad tiež majú iné cielenie, to znamená, že niektoré napríklad cielia práve na N-proteín, to znamená, že nejakým spôsobom by nemali byť ovplyvnené touto mutáciou. Čiže zatiaľ sme v pohode a zatiaľ len riešime, že ako to ovplyvní epidemiologickú situáciu v danom regióne, či náhodou nespôsobí tento kmeň, že budeme mať ďaleko viac pozitívnych a samozrejme aj viac hospitalizovaných. Toto je vlastne to, čo myslíte tým slovíčkom zatiaľ, hej? Že zatiaľ vlastne je to viac menej, povedzme, že OK, ale môže to teda sa to dosť zdrsniť. Či už počtom ľudí, ktorí ochorejú, alebo nebodaj, že by to spôsobovalo nejaký ťažší priebeh samotného ochorenia. No, áno, to slovíčko zatiaľ je veľmi správne a práve preto aj iné štáty zastavili dopravu medzi Veľkou Britániou a nimi a samozrejme takto zareagovalo aj Slovensko, čiže krajiny sa na to dívajú aj trošku z tohto globálnejšieho hľadiska a uvidíme. Jasné. Čiže sa to sleduje. No z toho pohľadu, pán Klempa, to je presne tá otázka, že čo to znamená, že čo vlastne ten vírus za ten necelý rok, ktorý s ním žijeme, najmä teda intenzívne toho posledného 3 štvrte roka tu u nás v Európe, čo toto vlastne znamená, že on, už sme sa o tom viackrát rozprávali, aj ste hovorili, že to sa mení podobne ako pri tých chrípkových vírusoch, ale teda, že to znamená, že on sa môže ešte zmeniť ešte zas nejak inak a s iným priebehom, s ľahším, s ťažším, neviem, čokoľvek? Áno, rozprávali sme o tom, ale rozprávali sme, že skôr tento vírus mutuje oveľa menej ako napríklad chrípka. Okay. Doteraz tie obavy boli v podstate menšie a stále v podstate stále to platí. Že tá miera mutácia je menšia. Uh-huh. Ale práve v súvislosti s týmto kmeňom alebo niečo podobné sa deje aj v Južnej Afrike, sa ukazuje, že nejakým spôsobom ten vírus sa dostáva pod väčší selekčný tlak, pod väčší evolučný tlak a ten... Inými slovami, že zachytil, že už tu proti nemu bojujeme a že možno, že už máme aj tú vakcínu, ktorá proste ho bude vytlačať? Toto myslíte? No, to ste trošku spersonifikovali. Áno, no, však samozrejme, bolo to obrazne povedané. Áno, ale áno, svojím spôsobom je to prejav určitého selekčného tlaku. Uh-huh. Konkrétne vlastne pri tomto kmeni sa predpokladá práve preto, že je tam toľko mutácií, ktoré priamo menia aminokyseliny a teda tým pádom menia vlastnosti tých proteínov, že teda je to výsledok nejakého dlhodobého selekčného tlaku a predpokladá sa, že to mohlo vzniknúť vlastne v jednom človeku, ktorý bol tým, že mal zníženú imunitu, tak bol veľmi dlhodobo chorý vlastne a priamo v tom jednom človeku ten vírus ako keby získal priestor na nárast variability, že tam kumulovali tie mutácie. Aha. A možno v zápätí, ak prišla nejaká terapia pomocou konvalescentného séra, čiže to je niečo, čo sa používa, vlastne, že sa použije sérum od darcov, ktorí už prekonali. Okay. Tak vlastne týmto, ako keby sa zvýšil ten selekčný tlak a prišlo k selekcii takýchto mutantov. Toto je momentálne hypotéza, s ktorou sa pracuje, že ako mohlo prísť k takémuto nárazovému, skokovitému vlastne vzniku kmeňa, v ktorom je tak veľa mutácií. Rozumiem. No a tam tá situácia, o ktorej tiež sme sa už predtým bavili, tie norky v Dánsku, potom oni, tam tamojšia vláda teda uvažovala nad tým, že najprv, že teda budú musieť sa s tým vysporiadať tak, že vlastne všetky tie zvieratá budú musieť utratiť, potom zas, že nie úplne všetky. Ako to dopadlo tam? Najmä teda ten fakt, že sa naspäť z tých zvierat koronavírus preniesol na ľudí.
Áno, toto je veľmi podobná situácia, čiže tiež tie chovy noriek predstavujú ako keby priestor pre takýto zvýšený selekčný tlak a nejaký priestor pre nahromadenie mutácií. A zhodou okolností práve tiež v tomto spike proteíne k ním prichádza a niektoré z nich sú dokonca boli nájdené aj v Dánsku, tie isté, ktoré sa teraz nachádzajú v tomto anglickom kmeni. Takže aj týmto smerom sa uvažuje, že vlastne podobný mechanizmus, ako sú tí dlhodobo chorí, tak niečo podobné môžu predstavovať aj tieto chovy noriek. Rozumiem. No, keby som to posunul trošku ďalej, neviem, či budete sa mnou súhlasiť, ale zdá sa, že víťazom roka 2020-2021, keby som to povedal takto, sezóny, je vlastne vakcína proti covidu. Súhlasíte s tým? Určite áno. Určite áno. No tak to je celkom jednoznačná odpoveď, takže ja to rozvediem a potom opäť vás poprosím o oboch, o reakciu. Očkuje sa teda už to, čo vidíme v Spojených štátoch, Spojenom kráľovstve, Kanade. 27. decembra by sa malo začať očkovať naraz v jednom čase v Európskej únii, to znamená aj na Slovensku. No, je to všetko po tom, čo naša Európska lieková agentúra odklepla podmienečnú registráciu pre vakcínu firiem Pfizer a BioNTech. Hovoria, že 95% účinnosť by tam mala byť. Chcem sa teda opýtať, ako na toto reagujete, aj na to schválenie tou liekovou agentúrou a snáď aj na to, ako to vlastne po tých prvých dňoch, kedy už predpokladám, že 100 000 ľudí po týchto krajinách boli zaočkovaní, ako to zatiaľ vyzerá? Pán Čekan, pán Klempa, nech sa páči. No, ja si osobne myslím, že takto rýchlo priniesť vakcínu na koronavírus je v podstate obrovským úspechom vedy. Vedy na celom svete a je to v podstate taký menší zázrak. Mm-hmm. Ale hneď úplne jedným dýchom chcem pridať, že napríklad prvé vakcíny už boli vyvinuté, napríklad RNA vakcína už 13. januára tohto roka. A tieto nové technológie sa samozrejme vyvíjali, či už aj pri iných typoch vakcín niekoľko rokov dozadu. Toto je aj tá odpoveď, niektoré... povedzme, hej, že pre tých pochybovačov, že ako tu môže niekto za pol roka vymyslieť vakcínu na niečo, čo tu nikdy v živote nebolo. Tak nie, lebo teda oni to sledovali aj pri tých iných koronavírusoch už predtým, hej? Áno. OK, áno, rozumeno? Presne, áno, presne tak. A ešte jedna vec, na ktorú veľmi často zabúdame, je, že napríklad tá fáza 3, klinická validácia, bola zrýchlená práve preto, pretože si štáty ako Európska únia a Spojené štáty americké predkúpili 100 milióny testov, čiže tie farmafirmy mali zrazu obrovský prísun peňazí, ktoré nemuseli interne hľadať, okay, ale mohli hneď rýchlo využiť práve na fázu 3, čiže to rozumiem, naozaj zrýchlilo. A tá vakcína, teda tie vakcíny, ale hlavne tie RNA vakcíny sú ešte možno bezpečnejšie, než sme si mysleli, pretože už počas fázy 3 boli dokopy zaočkovaní takmer 100 000 ľudí. Aha. A neboli teda reportované žiadne vážne vedľajšie príznaky. A teraz napríklad zoberieme len USA, ale celkovo už na svete bolo zaočkovaných takmer 1,8 milióna ľudí. Okay. Vážne vedľajšie účinky nie sú reportované. A to, čo sa spomínali, tie, najmä v Británii, tie silné alergické reakcie, trošku aj vystrašili svet? To sa samozrejme môže stať pri ľuďoch, ktorí majú alergie na očkovanie a práve týmto sa aj mení trošku očkovací program a títo ľudia sa budú odkladať na neskôr, čo, okay, čo je fajn. A po ďalšie išlo o vedľajšie účinky, ktoré odišli prakticky do hodiny pri zásahu zdravotníkov. Ale čo chcem ešte ďalej povedať, samotná Amerika zaočkovala už takmer 600 000 ľudí a sú hlásené len je hlásených len 5 takýchto prípadov, ktoré samozrejme na mieste boli riešené. Uh-huh. Čiže pod dohľadom zdravotníkov jednoducho táto vakcína je zatiaľ veľmi bezpečná. Boris Klempa, súhlasíte? Pán doktor, ja, takisto? Určite áno, ja len doplním, že práve preto ľudia majú zostať vlastne v ambulancii alebo v čakárni ešte 15 minút. Uh-huh. Pri akejkoľvek inej vakcíne, ja si na to veľmi dobre pamätám, že tam vždy musím zostať. A je to práve kvôli týmto alergickým reakciám, ktoré nesúvisia priamo s touto novou vakcínou, ale je to všeobecný fenomén. Aha. A pri týchto dvoch konkrétnych ľuďoch vo Veľkej Británii treba povedať, že to boli ľudia, ktorí mali pri sebe tie adrenalinové pera.
To znamená, to sú ľudia, o ktorých sa dobre vedelo, oni sami dobre vedeli, že majú takýto problém. Takže určite pri takýchto ľuďoch to samozrejme hrozí, ale nie je to dôvod k tomu, aby sme tú vakcínu akýmkoľvek spôsobom spochybňovali. Aké tam môžu byť tie nežiaduce prejavy, najmä teda tie okamžité, krátko, povedzme, po vpichnutí vakcíny? Teda predpokladám, že ten vpich sa robí niekde do ramena, tak? Áno. Okay. No tie vedľajšie účinky sú veľmi klasické ako pri iných vakcínach, to znamená bolesť priamo v mieste vpichu, možno zvýšená teplota, bolesti hlavy, únava. Uh-huh. A väčšinou v priebehu jedného dňa tieto veci odoznejú, aj keby to bolo viacero dní, stále je veľmi jasné, že tie benefity, že stojí za to tieto krátkodobé vedľajšie účinky pretrpieť, pretože tie benefity sú neporovnateľné. Takže z môjho pohľadu skutočne tá vakcína je naozaj to svetlo na konci tunela a momentálne tá situácia je tak zlá, že tá vakcína, zdá sa, bude naozaj to jediné, čo nás dokáže definitívne zbaviť. Mm-hmm. Tohoto problému. No, páni, o akých vakcínach sa vlastne rozprávame? Už ste to tu aj obaja naznačovali. Jeden typ, to je teda ten messenger do tej nukleovej kyseliny RNA, potom tá druhá, ak to chápem správne, je zas ten taký ten, toto sú tie moderné, a ten druhý je zas ten klasický typ, kde sa vpichuje nejaký kúsok toho vírusu, alebo správne hovorím, práve teda, aby ste to vysvetlili, o čom sa tu bavíme. Tak si to rozdelíme, ja poviem o tých RNA vakcínach. Nech sa páči, pán Čekan, RNA vakcíny, výborne. Tak o RNA vakcínach sa bavíme o dvoch firmách. Jedna je tá Pfizer a BioNTech, to je tiež RNA vakcína, potom je americká Moderna, uh-huh, ktorá tiež v podstate používa túto RNA vakcínu. A ide o to, že tá vakcína, jej hlavnou zložkou sú RNA molekuly, ktoré sú identické so sekvenciou virálnej RNA, a oni sú obalené v takej lipidovom obale, ktorý dokáže rozoznať bunku a jednoducho pomôže, aby tá RNA sa dostala do ľudskej bunky a v podstate sa v bunke vysyntetizoval, alebo teda vyrobil taký antigen, ktorý sa dostane neskôr do krvi a imunitný systém ho odhalí ako niečo neznáme a naprogramuje sa, vytvoria sa protilátky a naprogramuje sa aj imunitný systém. No, je to úplne nové, ale samozrejme, že tieto technológie boli skúšané aj vôbec inými firmami, ktoré vyrábajú veľmi podobné RNA terapeutika, či už na rakovinu a tak ďalej, inými firmami, ako je Alnylam. A tento výskum je tu už veľa rokov, do ktorého boli zapojené aj prestížne univerzity, či už MIT, Rockefellerová univerzita a iné. A aj dokonca ja som nejaký krátky čas pracoval v týme, ktorý pracoval na veľmi podobných veciach. A to je vakcína, ktorú musíme zopakovať dvakrát, hej? Zatiaľ je takýto plán, že sa musí zopakovať dvakrát. Trošku je menší rozdiel medzi povedzme, transportom. Moderna hovorí o minus 20 stupňoch, BioNTech, Pfizer hovorí o minus 70, ale všetci okay. vieme, že uschovanie týchto vakcín je stabilné aj pri minus 20. Pfizer a BioNTech sú v tomto trošku viac konzervatívnejší, ale je veľmi dôležité, že neskôr, ak sa dostane táto vakcína na izbovú teplotu, tak dokonca niekoľko dní je stabilná, čiže naozaj vôbec sa nemusíme obávať žiadnych nejakých nízkych teplot a ani transportu a ani uschovania a vôbec ani toho samotnej tej administrácie. A potom ešte je tu ruská vakcína Sputnik, ale tu už prenechávam slovo Borisovi. Pán doktor Klampa, tak povedzte vy, že toto sú tie moderné RNA systém, messenger a teda dodávky tej informácie, a potom sa bavíme teda o tom, čo si pamätáme ešte aj z iných očkovaní, že teda sa do tela dostáva časť vírusu, aby vyvolala nejakú teda protilátkovú reakciu, tak? No, k tým moderným ešte patria aj tie, ktorú napríklad vyvinula Oxfordská univerzita spolu s AstraZeneca. Jasné. To je vlastne tiež, to nie je mRNA vakcína, ale je to tiež veľmi moderná technológia, to sú tie rekombinantné adenovírusové vektory, čiže to je vlastne akýmsi spôsobom zmodifikovaný vírus, adenovírus, ktorý
rovnako nesie v sebe ten gen pre práve pre ten povrchový proteín, ten spike proteín, ktorý tvorí tie výčnelky. Uh-huh. A vlastne z hodou okolností túto istú technológiu používa aj tá ruská vakcína Sputnik. Takže aj táto je veľmi moderným spôsobom robená. Je to v podstate tiež genetická vakcína, to je pre tých rusofilov a konšpirátorov zároveň. Rozumiem. A takisto podobný štýl je vakcína, o ktorej sa až tak veľa momentálne nehovorí, ale je to tiež veľký, veľký gigant, takže predpokladám, že časom príde na trh tiež, a to je Johnson's & Johnson's. To je takisto tento typ vakcíny. A zaujímavosťou momentálne je, že vlastne veľmi bezprecedentný a prekvapujúci krok urobili práve Oxfordská univerzita AstraZeneca a ten Gamalenia inštitút ruský, že sa vlastne spojili a idú spolupracovať a idú študovať, ako tieto vakcíny, či ich vzájomné skombinovanie v tých dvoch dávkach, či by prinieslo nejaký benefit. Mm-hmm. Takže aj takéto niečo momentálne zažívame, že vlastne Rusi spolupracujú s Oxfordskou univerzitou a cieľom je teda vylepšiť ešte ten spôsob vakcinácie a použiť obidve. No a potom tu máme tie úplne klasický, úplne klasický prístup. Momentálne najčastejšie sa spomína v súvislosti s čínskou vakcínou Sinovac a to je vlastne tak úplne klasicky pripravené, čiže veľké množstvo toho SARS-koronavírusu 2 si pripravíme, inaktivujeme ho nejakým spôsobom chemicky a takýto mŕtvý vírus, ale celý, teda kompletné celé vírusové častice sa vlastne inikujú pacientovi. Mm-hmm. No a čo je lepšie? Čo je lepšie? Čo je lepšie, bezpečnejšie, účinnejšie? Či to sa nedá? Dá sa dopovedať? No, v celom západnom svete sa od tohoto klasického spôsobu viac menej upúšťa práve preto, že tieto moderné technológie sú považované aj za bezpečnejšie, uh-huh. aj za vlastne lepšie, škálovateľné, rýchlejšie sa dajú upravovať. Tých výhod je veľa. Na druhej strane s tými klasickými inaktivovanými vakcínami samozrejme je veľa skúseností v histórii a nedá sa ich spochybňovať, že by nefungovali. Je to skôr o tom spôsobe prípravy. Rozumiem. No, pán doktor Klempa to tak jemne naznačil. Nechcem tú našu debatu posunúť niekde do suterénu, páni, ale aspoň tak odľahčene, že nikde som vás nepočul hovoriť o žiadnom čípe. To prečo? No, lebo my už máme ten čip v sebe. Ja no, tak. Keď, dobre, keď, dobre, keď už ten čip máte v sebe, tak jednoducho už tie ďalšie nevidíte. Rozumiem. Jasné, že je to pre nás vedcov veľmi nepríjemné. Veľmi nepríjemné, keď musíme takéto dezinformácie naozaj vyvracať. A myslím si, že poviem to aj za Borisa, že v podstate to máme na tácke každý deň, kedy musíme vyvracať, či sú to čipy, či sú to, ja neviem najnovšie vyhlásil brazílsky prezident, že z vakcíny sa zastane krokodíl. No proste to sú už že nehorazné výmysly, vyslovene, že neviem, či tí ľudia si už fakt robia srandu, alebo túžia po nejaké akože sláve, alebo potom, aby ich citovali svetové médiá, ale pre nás vedcov je to veľmi ťažká doba, kedy sa stretávame nielen s tým, že musíme vyvracať už hoaxy, ktoré a dezinformácie, ktoré už sú že za hranicou ľudskej hlúposti, ale dokonca musíme zažívať aj ataky, osobné ataky ľudí, keď si stojíme za vedeckými faktami, kedy ľudia nám, vedcom, sa v dnešnej dobe vyhrážajú a možno úplne rovnako sa nám vyhrážajú, ako posledne sa sťažoval minister obrany Jaro Naď. Čiže nie je to vôbec ľahká doba. A neviem, či už aj ja, ktorý človek, ktorý teda žije humorom a som človek, ktorý rád si robí žarty, že či už je to pre mňa vôbec vtipné. Tak to ma strašne mrzí, samozrejme. Ja myslím, že všetci rozumní ľudia musia stať za vami a musíme vám čo najviac držať palce, pretože práve tieto objavy, na ktorých pracujete a tieto veci sú pre nás absolútne neexistuje nič, čo by ich dokázalo nahradiť. Takže myslíte, prosím, pri tých útokoch aj na túto druhú stránku,
tej veci, že je oveľa viac ľudí, ktorí naopak vám držia palce a teda veľmi dúfajú, že sa vždy podarí urobiť nejaký krok ďalej. Pán Klempa, ak si chceli na to nejakú jednu reakciu. Ja by som len... Ešte som chcel jednu vec, prepáčte, že vám do toho skáčem. Pán Čekan, viete, potrebujete nejakého dobrovoľníka, tak som ready, pripravený. Pán Klempa, nech sa páči. Ja by som len doplnil, že tam sú je ako keby dve skupiny ľudí alebo dve rôzne formy toho odmietania. A ešte celkom dobre rozumiem tým ľuďom, ktorí majú proste obavy z nejakých vedľajších účinkov alebo dlhodobých vedľajších účinkov. To je tá skupina. Áno, je to prirodzené navyše aj. Áno, to je prirodzené, najmä ak ide o nové technológie. Ten strach z nového proste máme nejakým spôsobom v sebe. A pri týchto ľuďoch skutočne má zmysel tá vysvetľovacia kampaň. Ale na druhej strane tie úplné drísty na štýl čipov, to je vlastne niečo tak iracionálne, že tam mám pocit, že vlastne sa úplne minia účinkom akékoľvek pokus o vysvetľovanie a skôr aj vlastne legitimizujeme túto tému ako takú, ktorá je tak absurdná, že v podstate by sme sa nemali vôbec o tom baviť. Súhlas. Jedna vec je definitívne jasná. Nikto nechce byť chorý na COVID a bohužiaľ prípady s COVIDom končia veľmi tragicky a veľmi nešťastne a nie je to teda nič jednoduché. Videli sme aj v médiách videá aj od mnohých ľudí, ktorí tým prechádzali a častokrát aj neprešli, čiže aj týchto ľudí, ktorí takto pochybujú, to môže pokojne dostať ako kohokoľvek túto z nás. No, bohužiaľ, takto je. Na druhej strane teda vakcína je k dispozícii. Slovensko má pripravenú podobne ako iné krajiny svoju očkovaciu vakcinačnú stratégiu. Možno len 3-4 otázky, také skôr praktickejšie, aj keď uznávam tá prvá viac komentárová, ako vy páni, vnímate tú našu očkovaciu stratégiu, najmä ten fakt, že v prvej vlne sú zdravotníci, študenti zdravotníckych odborov, zamestnanci DSS-iek, silové zložky, policajti, hasiči, potom kritická infraštruktúra, no a naši seniori prichádzajú na radu až niekedy v druhej vlne. No, táto stratégia, vakcinačná stratégia sa samozrejme trošku podobá aj na iné krajiny. Nie úplne, ale vychádza to prakticky z toho, čo naozaj plánovala aj Európska komisia. Znovu, líši sa to trochu od krajiny ku krajine, ale tie odlišnosti nie sú nejaké výrazné. Podľa mňa je to ešte stále šanca nejak aj zmeniť, aj na základe iných vakcinačných programov, či z Čiek, alebo Skandinávie, alebo z Nemecka, ešte stále sme schopní to nejak upraviť, aby to bolo ešte efektívnejšie. Samozrejme, že tí zdravotníci a domoví dôchodcov sú teraz naozaj najrizikovejší a v podstate, keď sa dívame na to, ako je zdravotníctvo, zdravotníci, zdravotnícky personál, sestričky, lekári a iní naozaj preťažení, tak v podstate naozaj si zaslúžia byť absolútne prví, ktorí dostanú tieto vakcíny, aby sa mohli chrániť. Mm-hmm. Pretože vidíme, že je množstvo zdravotníckého personálu práve v karanténe kvôli tomu, že sú infikovaní a naozaj tomu sa musíme vyhnúť, pretože naozaj nemocnice sú v katastrofálnom stave, čo sa týka počtu hospitalizovaných. A samozrejme, že starí ľudia a dôchodcovia sú veľmi dôležití, pretože tá smrtnosť vírusu je žiaľ veľmi vysoká práve. A takisto aj počet hospitalizovaných ľudí práve tých starších ročníkov. Áno, presne tak. Pán Klempa? Krátko k tomu. Ja sa priznám, že nemám nejaký úplne vyhranený názor na toto. Uh-huh. Spolieham sa teda na to, že tá stratégia je dobre premyslená. Určite jednoznačne súhlasím s tým, že zdravotníci by mali ísť ako prví. Uh-huh. Možno nejaké silové zložky a podobne. Sa môžu zdať, že nie sú až také dôležité, aby boli hneď tej prvej línii, ale určite je to zase aj od tých, treba brať do úvahy aj tie počty týchto skupín a ak je to menšia skupina, tak možno je to ľahšie mm-hmm. to urobiť ne na začiatku. Okay. By som si ja možno želal ešte, že učitelia by mohli byť posunutí viac dopredu.
Áno. Pretože veľmi často sú tu tiež aj starší ľudia. Áno, no tak na Slovensku určite. Ako je pre nás výchova detí dôležitá, tak by sme to mali ukázať aj týmto, podľa mňa. Tak, bohužiaľ, v tej prvej načrtnutej prioritizácii vakcinácie sa učitelia dostali až do tretej vlny. No, tie praktické otázky, čo som hovoril, uvidíme. No, veď bude sa o tom diskutovať, aj my sa budeme samozrejme snažiť diskutovať so zodpovednými, ako to celé bude vyzerať po novom roku. Inak, ak budeme raz zaočkovaní, to znamená, že vírus už potom nedostaneme, neochorieme na COVID. Aký dlhý má tá vakcína, bude mať účinok? Samozrejme, že keď dostaneme vakcínu a budeme vakcinovaní a vytvoria sa protilátky, tak už vieme, že aj v podstate z vedy a vôbec z prípadov, ktoré sú reportované, že k reinfekcii je možné prísť. Okay. Ale či vieme byť aj infekční a tak ďalej, tak to by som nechal, aby Boris ako virológ sa k tomu vyjadril. Ale ešte, aby som trošku dodal k tým silovým zložkám. My sme trošku krajina špecifická v tom, že naozaj máme nedostatok pracovníkov, či už v nemocniciach, alebo na úradoch verejného zdravotníctva a práve silové zložky pomáhajú, či pri trasovaní, alebo aj v zdravotníctve. Takže to je dôvod, prečo tie silové zložky, hoď menšia skupina je posunutá trošku skôr, práve preto, lebo sme jedna z mála krajín, kde práve tieto silové zložky hrajú veľmi dôležitú pomoc práve zdravotníkom a trasovačom. OK, rešpekt. No, pán Klempa, povedzte teda vy, že ako to bude s tým účinkom vakcíny a možno, že hneď pridám aj dve tiež praktické veci, či sa budú očkovať aj tí, ktorí COVID prekonali a čo, ak niekto má COVID, alebo ja neviem, tak ten asi by sa nemal alebo mal dať očkovať. Samozrejme, ak má v tom momente počas prebiehajúcej infekcie, by sa rozhodne nemal dávať očkovať. To je aj dôvod, prečo vlastne každý človek predtým, než sa mu priamo poskytne tá vakcína, tak by mal byť vlastne otestovaný, či nemá práve prebiehajúcu. Čo je ďalšia komplikácia, aj logistická, pretože každý človek by mal byť otestovaný predtým, než sa mu tá vakcína podá, takže to určite nie. Tí, čo to už prekonali, momentálne je taký konsenzus, že aj pre nich by tá vakcína mala byť určitá výhoda, najmä z toho poskytnutia dlhodobejšej ochrany, ale tým, že minimálne tie prvé 3 mesiace je to riziko výrazne znížené. Tak takže vlastne až na koniec budú niekedy. Budú odsúvaní vlastne až na záver, keď všetci tí prioritizovaní ľudia budú zaočkovaní. Takže áno, môžu byť zaočkovaní, alebo mali by byť, ale nie je to momentálne priorita, nie je to akutné, majú vlastne určitú formu ochrany vďaka tej prekonanej infekcii. Ten očakávaný účinok vakcíny? Čo týka toho účinku, no treba si uvedomiť, že v súčasnosti vychádzame z informácií z tých klinických skúšok, pri ktorých sa vlastne vyhodnocovala účinnosť na základe veľmi jednoduchých kritérií len, a teda to je akýkoľvek príznak plus pozitívny PCR test. Takýto človek, ktorý mal pozitívny PCR test a mal akýkoľvek príznak, ktorý je spájaný s COVIDom, bol vlastne vyhodnotený ako teda COVID prípad. A videli sme, že takéto prípady boli na 95% zredukované. Okay. Čiže v tej skupine, ktorá bola zaočkovaná priamo vakcínou, v porovnaní s tou kontrolnou skupinou, vlastne bolo zredukované na 95% výskyt takýchto ľudí. Ale čo samozrejme úplne nevieme, je do akej miery možno ľudia zavakcinovaní napriek tomu budú mať akúsi tichú bezpríznakovú infekciu a do akej miery sú schopní vírus ďalej šíriť. Toto všetko sa ešte musí detailne preskúmať aj v rámci už prebiehajúceho očkovania, pretože v tej klinické štúdie je to komplikované aj tým, že je to vlastne zaslepené. Jasné. Teda predpoklad je samozrejme, že ľudia sú chránení úplne a že tá infekcia je vlastne natoľko potlačená tým imunitným systémom, že ľudia ani neochorejú a v podstate ani nemajú toľko vírusu v sebe, aby ho šírili ďalej. Rozumiem. Pani, posledná otázka pre vás oboch prakticky rovnaká. Spojím akoby dve veci do jedného. Ako to vôbec môže nejak dlho trvať, kým táto spoločnosť bude v nejakom relatívnom bezpečí, koľko ľudí sa bude musieť dať zaočkovať? A keby som to ešte
predsadil jednou vecou. Povedzte aj z toho, čo tu dnes máme, aj tie opatrenia, aj toto, aké budú vlastne tie najbližšie dni, týždne na Slovensku? Pán Čekan, pán Klempa, nech sa páči. Tak hovorí sa o tom, že ak sa preočkuje 70% ľudí, tak naozaj vieme už efektívne zakročiť proti koronavírusu. Ja som optimista, ja verím, že naozaj tak ako v iných krajinách, čo je to Nemecko, Dánsko, Norsko, Rakúsko, tých 70% dáme, hoci tie percentá ľudí, ktorí sa chcú dať očkovať, sú nízke, ale myslím si, že v čase kampane, očkovacej kampane sa to zmení. Ja som optimista, myslím si, že to leto, budúce leto už možno bude veľmi podobné tomu, čo sme zažili 2020, to znamená, že bude nejaký sporadický výskyt pozitívnych, ale myslím si, že už to cestovanie bude a že naozaj aj možnosť dať si dole rúško tu bude. A tie najbližšie 2-3 týždne, mesiac? Čo sa týka týchto týždňov, tak naše zdravotníctvo je naozaj veľmi zahltené a v podstate tieto vysoké čísla pozitívnych sa odzrkadlia v zdravotníctve prakticky o 3 týždne. To znamená, že začiatok januára alebo prvá polovica januára bude pre slovenské zdravotníctvo naozaj veľmi vyčerpávajúca a počet hospitalizovaných ešte pôjde hore a veľmi sa obávam, že aj počet mŕtvych. To znamená, že budeme si musieť zvyknúť ešte na vyššie čísla a preto my nabádame vedci práve aj verejnosť, že tento čiastkový lockdown a v podstate aj správanie ľudí počas Vianoc, zníženie mobility, vytvorenie si vlastnej bubliny, nestretávanie sa, menšie oslavy a tak ďalej, akékoľvek možnosti zníženia incidentov infekcie veľmi pomôžu v januári, ale dokonca, ak to urobíme naozaj veľmi svedomite, tak ak sme rátali niekedy s nástupom tretej vlny vo februári, marci, ktorá môže byť prepojená aj s inými infekciami, ako je chrípka, tak ak teraz zaberieme, ak teraz naozaj dáme do toho všetko, tak v podstate nielen pomôžeme zdravotníctvu v januári, ale myslím si, že znížime aj možný nárast potenciálnej tretej vlny vo februári a marci. No, takže teraz prosím, zomknime sa a dajme do toho všetko. To nie je zlá vízia, pre ktorú sa oplatí trošičku aj strádať. Posledná odpoveď, pán doktor Klempa. No ja samozrejme súhlasím s tým, čo povedal Paľo. Určite nás ešte čakajú krušné týždne a skutočne všetci musíme nejakým spôsobom zatnúť zuby, pretože všetci toho máme dosť. Nikto sa v tom nevyžíva, ale je to na nás, aby sme to čo najviac dokázali mať pod kontrolou. A teda tiež tak nejak moje želanie je, že v priebehu roka, v priebehu jary, ako sa rozbehne aj to očkovanie vo veľkom, tak cez leto príde vlastne k zlepšeniu situácie súvisiacemu aj s počasím aj so všetkým, tak ako sme to videli aj tento rok. Ale čo ja veľmi, veľmi dúfam je, že vlastne na jeseň už sa nestane to, čo sa stalo túto jeseň. Dúfajme. Práve vďaka vakcínám. Pani, veľmi pekne vám ďakujem za vstup do dnešnej debaty. Pavol Čekan, biochemik, Boris Klempa, virológ, takisto aj za tie všetky debaty, ktoré sme počas tohto roka spolu páni mali. Veľmi pekne ďakujem, želám vám šťastné Vianoce, šťastný nový rok a počujeme sa teda, dúfam, zasa v novom roku. Ja ďakujem a prajem všetkým šťastné, zdravé, požehnané, veselé Vianoce v kruhu rodiny a dáme to. Vydržíme to, dáme to a naozaj to Slovensko bude zdravé a všetci už pôjdeme do normálu budúci tak, rok. A presne ja tak, na to presne teším. Tak. Ďakujem veľmi pekne. Pán Klempa, takisto aj vám. Všetko dobré. Ja tiež ďakujem za pozvanie a pripájam sa a želám zdravé Vianoce všetkým. Ďakujeme. Relácia naživo opäť zajtra.